Ahojte kamaráti, vitajte milí hostia. Známa znielka a spevácky zbor zo základnej školy v Likavke otvorili už 37. ročník detského folklórneho festivalu pod Likavským hradom, Likavskou trávnicou Ponáhľaj sa, šuhaj. S touto piesňou sa dievčatá predstavili na prehliadke Liptovské nôty 2012. Spevácky zbor vedie pani učiteľka Danica Blašková. Detský festival tento rok predstaví folklórne kolektívy z celého regiónu Liptov, ale aj vzácnych hostí z Českej republiky, susedného regiónu Orava a slovenskej dediny Bodonož z Rumunska. Začneme s domácimi kamarátmi z Likavskej materskej školy, ktorých vedie pani učiteľka Mária Glembová, Renáta Mudičková a Ľuboslava Kočibálová a detský folklórny súbor Likava pod vedením Bibiany Peniakovej. Učiteľky v rámci regionálnej výchovy deťom vštepujú úctu a lásku k národným tradíciám a prírodnému bohatstvu. Predstavia sa nám s pásmom detských hier a piesní a solovým odzemkom. A teraz sa už poďme hrať, spievať a tancovať.
Odplašili senotné porody, čo budeme robiť?
Thank you.